Přátelé, kamarádi, aký to máme čas? 3/4 na dobré jedlo. Tak teda nezracajme čas a poďme na to. Predstavím vám, tuto máme kuráci Gordon Bleu, je tam zemiakové pyré, mladý hrášok, perelová cibulka. Ďalej to máme domáci trhanec, Kaiserschmarrn. K tomu je vanilková espuma, je tam čerstvé ovocie, čokoláda. Ďalej to máme rigatoni. Rigatoni sú z omáčkou spálených rajčín, sú tam ešte kapary, baby špenát na vrchu, k tomu si môžete dať nejaký doblok. Máme tu morský vlk, sú tam baby zemiačiky, konfitované sherry. Tá omáčka je taká svieža, je to talianská omáčka Sarmolio. Je tam oliváč, citrón, tak ďal. Tu máme kanelony, tie sú plnené hovedzím a bravčovým mäskom, k tomu je syrová espuma, na vrchu je syr pecorino. Tuto máme šľahanú fetu s rikotou, je tam ešte čerstvá zeleninka, ako sú paradajky, je tam uhorka, je tam reďkovka, na vrchu sú pečené orechy, k tomu je naša domáca ciabatta. K tomuto si tiež môžete dať nejaký doblok, podľa mňa je ideál dať si flank steak, ale je tam dobrá aj koracinka alebo panenka. A tuto máme našu hviezdu, ja si myslím, je to hovädzie osobuko, ktoré sa nám robilo veľmi dlho, časom presný, ak nepoviem, to je také naše malé tajomstvo. K tomuto sa podáva krémové risotto milanese, to je so šafránom, na vrchu je takisto pecorino a tu je taká petržnová gremoláta. Takže, neváhajte, príďte do Barce a poďte to ochutnať. Tešíme sa na vás.